Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes sa budeme venovať programovaniu v prostredí Scratch. Bude to skutočne veľmi krátka lekcia. Využijeme online editor. A dnešnou témou bude jednoduchá animácia s baletkou. Straníme predvolený sprite a vyberieme si novú postavu, dáme ľudia, balerína. Vidíme, že má 4 kostýmy. V udalostiach si dáme ovládanie po kliknutí na zástavku. Budeme stále opakovať. Vzhľad, povedz, hore, a nech to hovorí jednu sekundu a zmeníme kostým. Kostýmy si pozrieme tu, tak hore je Dčko a dole je Bčko. Potom bude hovoriť sekundu dole. A zmeníme kostým baleríny na Bčko. Klikneme na zelenú zástavku. A naša animácia aj s textom funguje. A tým aj končím túto veľmi krátku lekciu.